Marko. Hm. Ale nepribližuj sa k nemu, Maroš, chceš sa nakaziť. No, a ty sa nemrv, daj tú ruku dolu. Ja viem, že to chladí, ale musíš to vydržať. No, ovčie kiahne, to je vážna vec. Potom, keď ti to donatieram, daj si polievočku, čo ti Maroš navarila, a pôjde si ľaškať, bude spinka, dobre? Ale čo tú ruku furt dvíhaš? Daj ju sem, keď už som ti ju natrel. Aha. Janko? No? Už to mám aj ja. Nie. Áno. Maruš, čo som ti povedal, aby si sa k nemu nepribližovala? Chod sa rýchlo okúpať v hypermangáne. Ja sa nejdem kúpať, ja chcem ísť domov. Tak poď sem, ukáž. Prestaň, vieš, čo to znamená, keď dospelý človek dostane kiahne, je z nich pásový opar. Maruš, mrzí ma to, veď... Neba to mrzí, vieš, čo mrzí mňa? Hneď ako sme zistili, že Maroško má kiahne, tak sme mali zavolať Tiborovi a mal sa o ňo postarať on. No určite. A chalupu kedy dokončí? Oh, toto si presne ty, normálne ideš cez mŕtvoly. Radšej necháš svoju ženu nakaziť pásovým oparom, než aby meškali s rekonštrukciou chalupy, pretože si to zaumienil. Maruš. Daj mi pokoj. Mami? Čo je, Marika? Mami, ja mám kiahne. Už zas? Akože zas? Veď ty si kiahne mala. Nie, nemala. Nie, nič také si nepamätám. Jasné, že si nepamätáš, mala si 2 roky. Vždy, keď decka mali kiahne, si sa ma na to pýtala a ja som ti vždy povedala, aha, že si ich mala. Dobre. Dobre, čau. Tak nemám kiahne. Určite? Hej. Tak počkaj, ale čo sú to potom za výrážky? No, aké výrážky má potom on? Ale nedvíhaj tú ruku furt. Počkaj, on no. Ti niečo ukazuje, Janko. Preboha. To koľko je tu komárov? Maroško, veď teba doštípali komáre. Tak to. Tibor, rýchlo mu to dajme dole. Čaute. Janči, není dobré. Čo? Dorazili okna na chalupu. Ale mne správny typ. Nie. No tak to je nemilé. Vy čo robíte? My? My zahráme na Indianov. Podkovaných?